Priatelia, dnes som tu Dominikom, ktorý cvičí už dlhé roky u mňa capoeiru. Takže dnes vám ukáže Dominik, čo sa všetko naučil. A Dominik je živý príklad toho, že capoeira je úplne pre každého, bez každého rozdielu. Takže Dominik, ideme na to. Veľkú živu cadeira. Ahmada, Dominik. Ahmada. Kopnem vysoko. Tak, benção, zadná. Esquiva de lado. Kopnem queixado, von, hop. Áno, druhá noha queixada. Hop, cadeira. Mliské kolo idem, hop. Hop, cadeira. Queda de 4. Role pra cadeira. Veľmi dobre. Ginga, ginga. A idem stojku, bananeiro. Peknú stojku, hop. Bananeira. Opa, ešte raz bananeira. Hop. Nice, super. Good job, Dominik. Good job. Vidíte, ľudia, Dominik už dlhé roky cvičí capoeiru a veľmi som hrdý na neho, že je môj žiak, takže díky moc, Dominik. Dominik, ľubíš capoeiru cvičiť? Áno, super. Takže ľudia, toto je capoeira.